Príjemný dobrý deň, večer, ráno alebo kedykoľvek nás pozeráte, vitajte pri štvrtej časti Iná liga štúdia, alebo ako to ja volám, Kubovej talk show. Vítam dnes aj mojich nových ďalších štyroch hostí. Ahojte. Ahoj. Ahoj. A predstavím vás samozrejme od nežnejšieho pohlavia Dominika Výrostek-Misárová. Ahoj. Ahoj, Kubko. Herečka. Mama. Samozrejme, to malo byť manželka. Ako prečie. Tak predstav sa ty. Poď. Herečka, manželka, mama, upratovačka, kuchárka, moderátorka, profesorka. A druhý host je Ivan Mriška. Ahoj, Ivko. Ahoj môj, a toľko to profesie nezvládam určite. Tak sa predstav aj ty, keď už sme takto začali. Tak ja som športový novinár, to zrejme vieš. A popri tom... Ja viem, ale ľudia nevedia, vieš. Popri tom šťastne zadaný otino, pol roka a... Na to tiež stačí. A sem tam ešte samozrejme to najdôležitejšie. Vidíš, takto si nedáš... Najdôležitejšie chudový brankár inej ligy a inoligových tímov. Výborne, správne, však postupne si to všetko povieme. Leo Turčan. Som rád, že si nezabudol moje meno, ako sa ti to stalo v minulej časti pri Lukášovi Piperekovi. Toto si mal pripravené. Ešte sa teraz učil pred... Som rád, že si sa... Pozdravujem fanúšikov inej ligy. Pozdravujem spoluhosti a taktiež teba. Tak skús povedať aj, kto si. Ja ťa volám tak akože familiárne, že Kapelo. OK, tak povedz ty teda, aký máš. Tak ideme si tu na preskačku, oni sa predstavili sami. Ja ťa vnímam ako manažéra jedného z najlepších inoligových tímov na svete, Ľubietovej. A potom samozrejme môže aj svoje civilné povolanie, ale k tomu sa dostaneme možno. Je to tak, motám sa okolo futbalového klubu FK Baník Ľubietova. Možno sme sa trošku dostali do povedomia nielen našimi výsledkami, ale aj tým, že sme odmietli tú milionársku Superligu. A sme teda v prvej triede v Banskej Bystrici, kde bojujeme zo všetkých síl. Marketing robíte skvelý, za chvíľku sa k nemu určite dostaneme aj k tvojmu osobnému marketingu, ktorý si nám predviedol teraz v nedeľu. No a môjim posledným hosťom, a ja som veľmi rád, že prijal moje pozvanie, je Miro Mesut Debnár. Ďakujem ti veľmi pekne za pozvanie. Verný fanúšik inej ligy a kuto kolega je vraj manažer najlepšieho tímu. Vedľa neho sedí si myslím najlepší útočník alebo jeden z najlepších útočník inoligových tímov, takže má ešte isté rezervy. Preto je Baník Ľubietova len v prvej triede, podľa mňa. A k tomu sa ešte dostaneme, lebo majú veľmi čiernu sériu. Vy máte zase podľa mňa celkom slušnú. Čiže hráš za Selce, goly dávaš? Momentálne hrávam za Selce, goly bohužiaľ nedávam. Nejaký som zaseknutý. Asi sa ešte cítim pri tom dojení stále. Preto sú tie Selce stále len v 5. lige. Tak. No a keď vy si pekne idete betlík od začiatku, to sa mi veľmi páči. A keď sme teda pri tom predstavovaní, tie kozy si spomenul, tak víťaz Farmy 2021, však preto si prišiel. Jasné, inak by ste ma nezavolali, chvála Bohu. Čo si? Si treba zaslúžiť byť aj tu? Určite. To je všetko podľa... Neviem, čo tu robí Leo síce, ale... To tiež neviem. Potrebujem vždy štyroch. Chápem, hej, aha. Aj keď hráte, keď nastúpiš vždy jedenástka. No, vždy tam sú dva do počtu, ja tomu rozumiem. A v Ľubietove šiesti, vieš? Ale k Ľubietove sa dostaneme, lebo Peťku dostala teraz celkom Villagoš cez víkend. Ale Leo sa aspoň okúpal, takže ako tak si u nás sa dostal do zostriu. No, na odľahčenie... Výsledok bol hrozný, výkon taktiež. Ten sa dal nepravdohniť našim verným fanúšikom. A vravil som si po zápase, keď ma už tá Kika nahovorila na nejaké nezbednosti, že už aspoň možno to tak zostriháte, že sa bude menej rozprávať o tom našom výkone, ale spomenú sa tieto mimo futbalové veci. Dobre, idem k túto k babe, lebo tak ona povedala, že plné štúdio ťa bolo predtým a teraz, že budeš ticho, si povedala. Tak čo ty a futbal? Ja futbal. Kubo, počúvaj ma, ty keď si mi zavolal, že mám prísť, ja vôbec akože, ja viem, že sa nachádzam v inej lige, ale akože ja futbal, ja vôbec neviem, ja poznám Messiho, Ronaldo. Mesuta, áno. A vlastne tam som asi skončila, ale futbal, keď som bola malá, tak som hrávala futbal. U nás na dedine, v Zbudzi, pri Michalovciach. Aha. Tam som hrávala futbal a bola som veľmi dobrá vo futbale, lebo ja som bola také chlapčisko. Lepšie než môj brat, ktorý je o 2 roky starší. Ale moje
Tak začiatky nejak veľmi rýchlo skončili. Ako rýchlo prišli, tak rýchlo skončili. Dobre, ale si hlavne herečka alebo moderátorka, alebo čo je to, hlavne čím sa definuješ? Hlavne som herečka. Pracujem v divadle Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene. Vlastne už som tam okolo 14 rokov, 14-15 rokov, takže... A nejaké športové predstavenie máte? Hráš aj v niečom takom? No, čo ja viem. Škola, základ života, tam som hrala tenis. Ale futbal som ešte nehrala na javisku. A tenis ti ide? Tenis, no jasné, všetko mi ide. Na javisku všetko. Nie, ale futbal som ešte nehrala na javisku. Na v nejakom skrátenom konaní si si teda pozrela, čo je to tá iná liga a páči sa ti to? No poslal si mi link, ale vieš čo, pri deťoch som nemala čas si to zapnúť. Ale povedal si, že bude sranda, no tak som prišla. No, to bude sranda. Pozri, napríklad tu máme športového novinára zo Smečka, môjho veľmi dobrého kamaráta a si tu zároveň, a to si nepovedal, ako náš kolega z inej ligy, pretože mňa, keď niekto doondieva za to, že aké zápasy sme vybrali, tak akože to je viac tvoja vina, tak to povedz tu teraz celému svetu, že koho je vina, keď vybereme ten alebo ten zápas. Tak presne som sa bál, že či toto spomenieš. Tak však preto si tu. Aby si ma spucoval, hej. No, je to tak, je to pravda, že niektoré zápasy vyberám aj ja, ale samozrejme ty mi pomáhaš, takže... Nie ja tele... tam niektoré škrtnem a dám si svoje. Na niektoré mi škrtneš, tie dobre, neviem prečo, takže aj na teba sa ľudia môžu hnevať, nielen na mňa. Ale snažím sa vyberať tie derby, či už tých najbližších dedín, ale samozrejme aj zápasy, keď sú týmy vedľa seba v tabulke ideálne, prvý s druhým, druhý s tretím, kde by mohlo sa niečo zaujímavé odohrať a stať. Hej, Ivanko, my sme ťa angažovali kvôli tomu, že ty máš prehľad, ty si mi povedal, že západné Slovensko, stredné Slovensko, vieš, kto kde hrá, tak čo ťa môžeme aj skúšať z nejakých tímov, alebo ako tak... sa cítiš, na koľko percent, že to ovládaš? To, ale ten... konkrétne, čo myslíš skúšať? Tak ja neviem, napríklad Ľubietová, akú súťaž hrala v minulom tak ročníku, koľka skončila? Ľubietová, to je jednoznačne prvá trieda, tretí od konca, alebo štvrtý sú teraz momentálne. Teraz? A minulý rok? Minulý rok, neviem, či nepostupovali z druhej nedávno do prvej. Leo? Správne musím potvrdiť, že má prehľad. Z druhého miesta sme postúpili do prvej triedy, kde sme momentálne nováčik a cieľom je zachrániť sa a pokračovať v tejto súťaži naďalej. Tak minulý rok ste mali fantastický, tento rok som vás, čekujem vás od začiatku, from hero to zero. Ešte môžete aj vypadnúť? Určite, určite. Matematicky je tam šanca vypadnúť, ale verím, že sa pozviechame a zabojujeme o prvotriedovú príslušnosť. Ešte v tejto skúške budeme pokračovať, lebo Mesut ten prestriedal viacero klubov, tak mu háč svoje kluby, že či bude vedieť, kde hrajú, akú súťaž, kde si ty nastúpil predtým, ako si išiel do Seliec. Začal som telovýchová jednota družstevník Strelníky. To je bystrická časť, tuším. Prvá trieda? Dobre. Inak hrali proti Ľubietovej. Tam začala tá rivalita naša, lebo ja som rodený zo Strelník. Fakt? Áno, a to sú vlastne susedné dediny, takže mňa veľmi potešil tento výsledok. Ja pochádzam z Ľubietovej, takže... Vy pochádzate aj z Ľubietovej? Aktuálne, ak hráš tuším v Hontianských Nemciach, tam nie, som... Nie, nie, už Selciach. Si vedla, už si Selciach, vedla. Takže Selciach to je tiež 5. liga, tuším, tam som aj ja párkrát hral. A Hontianské Nemce tam si tiež hrával. Nie, nie, nie. Nie? Ja som sa iba takto pomedzi Bystricu meta. Bože. Takže s Hontianskými Nemcami hráte cez víkend. Áno, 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 preto nedelu, nedelu. Rozumiem, lebo takým, čo si spomínal, takže to je 5. liga. To je 5. liga, ešte som hrával som... aj v Šalkovej. Áno, tam som párkrát tiež hral pod umelým osvetlením. Tak, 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 to je tým zaujímavým, bola... že sa hrá. Áno, to piatok, sobotu. Sobotu večer, väčšinou okolo 6-7, tam tie zápasy vedeli byť veľmi zaujímavé pod tým osvetlením, takže áno, Šalková super. Mali ste raz brankára, ktorý mal tuším takú väčšiu postavu silného. Andrejko Bela, pozdravujem veľmi, že, ale brankár. Brutus brankár, že na to, že postavu kila, nechcem si odhaňať, koľko má, isto ich je dosť, no. ale chytal mršný neskutočne, takže... A ešte si hovoril, že v Rakitovciach. V Rakitovciach tam som bol len pol sezóny, ale odohral som tak len 4 zápasy. Tak. Rakitovci to už je tuším vyššia, tretia. To bola tretia liga. Tretia liga, no. Dobre, a my si pustíme prvé videjko z tej našej uplynulej časti alebo z uplynulých častí, ktoré sme teraz urobili cez víkend v inej lige, pretože toto štúdio je práve o tých videách, ktoré sa natočili cez víkend. Dostane sa aj na vás, ale najskôr poďme do Gemerskej Hôrky, pretože tam majú fantastického brankára, akého som ešte v inej lige nevidel. Takže poďme na to a púšťme si prvé video dnešné. Už v druhej minúte sme boli svedkami rýchlej akcie v podaní Richarda Cardosa. Pekná kľučka, príjemná strela a brankár svojimi nohami odvracia hrozbu.
Baník mal v bráne Gabriela Josu, ktorý nás prekvapil svojou chytacou technikou. Používal najmä nohy a pôsobil ako hokejový brankár. A čo, hlavne, že to bolo účinné. Pozri, ako to pekne prikryl betónmi. No keď bolo treba, použil aj lapačku. Parádny zákrok. No a teraz už nemôžeš. Leožko sa ma teraz pýtal, keď išli zábery, že či môže rozprávať. A čo si chcel povedať? No, že za mňa má obdiv brankár, pretože ja sa taktiež svojimi rukami živím a občas sa mi pritrafilo, že som v bráne musel skončiť, keď nemal kto. A predovšetkým taktiež, keď som musel chytať rukami, snažil som sa predovšetkým boxovať, alebo som chytal inými časťami tela, keď to šlo. Ktorými? Tak hlavne tými nohami. Ako ťa poznám, tak jasne si ty nemohol dostať. Dobre, Mesutko, presne preto to si prišiel. Ty si už sa videl takéhoto brankára? Chyta taký v Selciach? Tak, v Selciach je tá kvalita na trošku vyššej úrovni, ale veľmi dobre. Podstatné je niečo chytiť v tej bráne. A už niekto chytí... V Selciach, ak sa nemýlim, máte fantastického stopéra Jakuba Mesíka a cez neho proste nič neprejde, takže váš brankár asi veľa roboty nemá. Nemá, ale tiež máme brankárov na rozdávanie. Teraz napríklad Pikoška cez víkend sa vrátil tréner z hráčského dôchodku a museli schytať, lebo sa nám brankár zranil, ale tiež vychytal nulu a už sa história nepýta, ako to vychytal. Počuj, asi bude možno aj v dokrútke, ale my máme tiež teraz šikovného brankára. Bude to tu dneska? Víš čo, dneska to tu nebude, ale bude to tu na budúce takedy. Ale ty už nie. Pozriete si v inej lige. Áno, malý brankár, a totiž to zranil sa vám. Švedza, nie Marek niekýta? Marek sa zranil a musel za neho naskočiť brankár, hráč. Ale ten bol lepší. A ten prvý bol tiež celkom fajn. Ale aj ten druhý sa mi páčil. Tam Marek Švedza má. My dvaja mali isté lepšie pohyby. Ten sa na stranníkoch zranil aj pred 2 rokmi, to som tam ešte ja hral. To si tam ty bol? No, neviem. Tak tam si nohu zlomil. Fakt? A ty si zlomil niekedy, alebo dačo sa ti stalo? Ja, chvala Bohu, nie, a myslím si, že tam by som už veľmi uvažoval nad koncom kariéry, keby sa mi takéto niečo stane. Dobre, ty, Mesut, teba teda mnohí ľudia poznajú a tí, ktorí ťa nepoznajú, tak teraz aj naši fanúšikovia, tak im povieme, že si teda bol účastníkom, a nielen účastníkom, ale aj víťazom Markizátskej farmy. Tak ako to tam prebiehalo, daj dačo zo zákulisia, že keď si to potom pozeral, tak dva rozdielne svety, alebo naozaj? Vieš čo, tam hlavný rozdiel je to, že človek, keď príde, tak po 3 hodinách zabudne na tie kamery. A myslím si, že hlavný problém tam bolo to jedlo, ale to ľudia si myslím vedia, a inak nebol to veľký rozdiel. Zostrihané to bolo tak, ako to bolo. Charakter osobnosti sa dá zachytiť, lebo sa to natáča 24/7 a inak nemám čo k tomu dodať. Dačo som čítal, že si prišiel a povedal si, že ideš vyhrať, aby aj si vyhral. Ja, vieš čo, môj prvý kontakt s kamerou bol práve vtedy. Dali mi kameru do ruky a to je tá zákulisná pikoška. Ja som nevedel, čo mám povedať. Tak som iba tak zo mňa vypadlo, ahojte, volám sa Miroslav Debna, idem vyhrať Farmu 13. A oni, že dobre. A vôbec som po minulé roky ja Farmu nesledoval. Prihlásili sme sa tam s kamarátmi. A mňa vybrali, ja vôbec som nečakal, že to má taký dosah ako keby vonku. Aký to aj reálne malo. Tak z toho som bol tak najviac prekvapený. A to v ktorom roku si vyhral? To teraz, tú poslednú, v decembri bolo. Aha, lebo teraz zase robia konkurs, nie? Ono to je každý rok. No. Môžeš ísť, Domča? Ja hneď, ja určite. Ja sa hneď prihlasím. Je tu niekto, kto sleduje Farmu, prosím vás? Ty, Ivo, sleduješ, nie? On si musí najprv prsty a urobiť. Sorry, ako si super chalan, vyzeráš byť... Ale to, hej, akože vyzeráš byť veľmi v pohode. Farma nemá taký dosah ako iná liga. No počkať. Aby sme si teraz naliali úplne, že ja mám rád proste rovinu, lebo futbal je o rovine. Proste, akú dostaneš, takú aj príjmy. My máme 4000 followerov momentálne na Instagrame. OK, na Facebooku ich máme takých 36-37 tisíc. Ale túto Mesutko nás chová do vrecka. Má cez 50 000 followerov na Instagrame. Takže, že či to my tu pozeráme... Takže mi dajte 6 followov, stále to. No, počkaj. Aj ty mne dáš. Založím si kvôli tebe Instagram a dám. Hej, naozaj to takto... Hej, že je to... Normálne zostaneme po štúdiu a budeme si ťukať na zájem. Áno. A koľko máš rokov? Ja mám 27. A píšu mladé, hej? Aj staré. Tak ale zase, čo sú mladé? Nie 13-ročné. Tak také. Už taká aféra bola jedna v celke, nechcem byť druhý. A že do politiky sa nechystáš. Hej, mám tu novú modelingovú agentúru. A dneska prišiel aj s priateľkou, tak pozor, však toto je šťastne, si zadaný už určite. Tam sa vlastne stalo aj to, čo neplánoval nikto, že tam som si našiel priateľku momentálne. Kde? Na farme? Tam si všetci nájdú. To je taký zázrak.
No, ty si ináč, ale keby si mi... Vydatá, pozor. Tak sa radšej nehlas, povedz. Toto môžem aj manželovi. Ja pracujem v divadle, to máme tiež takú farmu. No. Tam sa to tiež krúti, krížom kráľ. Také Beverly Hills, vieš. Našťastie nemáte kamery v šatniach, lebo by koťka ničo natočili. Chvála Bohu, chvála Bohu. Ale možno aj na to raz dôjde. A čo ti to dalo a vzalo? Vzalo a dalo. A to je taká primitívna, obyčajná, klasická otázka. No povedz, slovami vzalo. Klasika, čo ti to dalo a čo ti to vzalo, Mesut? Tak vzalo mi to možno trošku z toho súkromia. Ale to si dávam pozor a dalo mi to určite samozrejme finančnú výhru, však doba je ťažká. A sledovateľov na Instagrame. Sledovateľov na Instagrame. Ja nie som veľmi tento Instagramový typ. Všimol som si, že až tak nepridávaš. Hej, hej. Ale dnes pridáš toto štúdiko. Tak sme dohodnutí, keď tak mi prídu. Ešte nie sme, ale vtedy môžem pridávať. Keď vyplatíš, všetko ja sa pridá. Ja tu mám také nálepky futbalové. Za dve nálepky minimálne bude stojka. A ešte ti pribalím jeden drinkík drink. Potom. Hej? OK, dohodnutý, dačo pridám. Výborne, teším sa. Čiže čo ti to, toto ti to vzalo, dalo? Toto mi to vzalo a zároveň dalo, určite mi to dalo v priateľku. Teda je to také zaujímavé, že nikto z nás tam nešiel za zámerom, ja určite nie. A lásku nájdeš tam, kde ju najmenej čakáš, ako sa hovorí. Počkaj, tak ty si vyhral peniaze a ešte si našiel aj lásku, hej? Mm. Akože je toto možné? A čo si vážiš viac? Čo robím zle v živote? Čo ja robím zle v živote? Dajme vás ako? Nie, dobre, ako... Ale počúvaj, keby som bola... Počúvaj ma, keby som bola vo farme a bola slobodná a vyhráš, tak aj ja by som sa na teba nalepila, vieš, že vyhráš toľko peňazí, máš lásku. Počkaj, ale oni spolu už boli predtým, ako vyhral. Fakt? Počkaj, nie, on povedal, že si... Zastal si trošku tú tvoju priateľku, ona bola tiež súťažiaca. Ona bola súťažiaca. No? Možno to tu dnes dopadne ako v krčme, že my si tu budeme, vy si tam budete... Veď kľud, počkaj. Ale takto ona sa do neho zahľadila ešte, kým bol len obyčajným farmárom. Až potom sa stal zaujímavý. Ale ona už tušila. A hlavne, že farmu nesleduje. To ma veľmi zaujímavé. Ale ona už ale tušila, že by... Aj, to je pravda. No dobre, čiže odpovedal vám na všetko? Či ešte máte niečo, nie, pani Slečka? A už ste minuli všetky peniaze? Nie, ešte ide. Zatiaľ nie, no. Ešte nie. Ale blížime sa k tým. Inflácia. Nie, to som sa chcel ja opýtať, ale ďakujem ti, lebo toto sú presne tie haklivé otázky. Čiže ešte si to všetko neroztrieštal. Nie, nie, ale tak ja som zase není taký typ, že nechválim sa. Prikrývam sa perinou, ktorou sa viem zakryť. Tak 75-ková je celkom taká teplejšia. Zakryl by som ťa, no. Zakryl by som. Vyšlel by si ešte aj tyku na to posiele. Dobre, tak poďme ďalej. Čo brankárik? Chytáš takto, alebo chcel by si tak chytať? Takto nohami? No. Čo ti na to poviem? Ako hovoríš kolega, je základ chytiť to. Len, aby sa to nevypomstilo chlapcovi, lebo... Tak dostal 3. No, tak no, vieš, možno preto asi, že ale to inak, chyta nohami, vieš. Ale to, akože na odvahu, podľa mňa, nie? Tak takto chytať. A skúsenie. A áno. A to bol taký harcovník. Ja si to už vôbec nepamätám inak. Výsledok tam bol aký? Teba už prachy zaujali. Výsledok tam bol aký? Vieš čo, prehrali 3-2 práve tí, ktorí im chytal tento. Ale on chytal naozaj dobré a tie góly veľmi... Veľmi nemohol. Yeah. Ale k ním sa nedostaneme, lebo to tu už v tomto zostrihu nemáme. Ale k čomu sa dostaneme, a to som vybral na schvál kvôli tomu, že keď som včera tebe zavolal, že ano. Či prídeš do štúdia a ty, že čo tam ja budem rozprávať, ja poznám iba toho Kristiana, hej, toto Ronaldo, si povedala, alebo Ronaldo, si tak prepáč, toho Ronaldo si povedala, tak my máme jedného takého inoligového v Gemerskej horke. Hej. Hm, chceš ho vidieť? Ronalda? No, úplný. Tak Dávaj. Poď. Ďalšie videjko bude Gemerský CR7. Ejha. Poďme na to. Po rozcvičení prišla do radov hôrky posila v podobe Marcela Lavena. Postavil sa rovno k štandardke a rovno ako Cristiano. Akurát to nekopol na Ronalda, ale iba na Lavena. Jaj, bože. Ronaldo. Čo, nepáči sa? Telefónne číslo máš? Zložen, Ivan má isto. Ivan, zoženieš? Musím ho zohnať, ak treba, tak zoženiem ho, hej. Áno. Není problém. Ale zohnal by som ti ho aj ja úplne bez problémov. No tak ako čo, však ale triky riadne. Áno, techničku má chalan, to sa musí nechať. Ale či bude vládať behať? S tým to nadváhou. Je ako taká komisia, čo Slovensko má talent. Ja som si nadváhu nevšimol, ale toto nedám ani ja, teda, že ani ja už vôbec nie. Mesut, ty to vieš, hej, tie...
Vedel by som, ale vedel by som aj horšie kopnúť ten priamy, ako to Takže na priame nie si ty v Celtiach. Akože som, ale keď presne začínaš takto špekulovať, tak to takto nejako dopadne, lebo není sranda tú loptu tak trafiť týmto priamým nartom, by som povedal, nech to zapláva tomu brankárovi a väčšinou to končí takto. No. Leo, vy máte tiež takýchto strelcov, nie? Strelcov, nevravím, že strelcov, ale typy postav určite sa u nás také nájdu. Takých fešákov, hej? Štúlo, pozdravujem ťa. Mne sa inak najviac na tebe páči, že ty to vždy tak pred zápasom tým chlapcom povieš, že srdiečkom hrajte, jazdite, pozadku, drite a potom polčas 0-4, tak čo, neberú si tie slova? Ja neviem, ani mi neurá, to sú podľa mňa úplne základné atribúty. Každého športu, hej, ja vravím, ja športovec som nikdy nebol dobrý, ale keď som tam na to ihrisko išiel, akékoľvek, tak som tam aspoň nechal nejakú tú emóciu, nejaké srdiečko. A keď už to neviem po tej futbalovej stránke, tak aspoň sa šúcham po tom zadku, alebo robím iné veci, ktorými pomôže mužstvu. Takže človek si povie pred zápasom takéto základné veci a potom chlapci prídu na ihrisko a vyzerajú ako prípravkári v niektorých veciach. Takže. Ale tak dostanú trému. To je normálne, vieš to. A ja, keď idem na javisko, tak si poviem, že idem so srdiečkom, dám tu a keď sa zrazu postavím, tak máš istú trému a potom sa to sťahuje, vieš, že aj človek by aj tak veľmi chcel, ale dajak to nejde. U nás sa hovorí, že tým prvým dotykom s loptou to opadne. U vás hercov je to ako? Musí ti výsť prvá hláška, alebo? Vieš čo, keď sa urobí prvý brept, tak potom to tak spadne a už to ide do toho. Ja už som urobil dva. Hej. Padá to? Dosť. Vymente ho. Akože podľa mňa môžeme vymeniť mňa za teba od budúcej relácie. Dohodneme sa na tej cene. To už bude aj platené. No. Nie, za toto, vieš, že si prišla. Kubo. Dohodneme sa. Dohodneme. Není problém, ja si budem v stredu, vieš. Keď tam budú dobré čísielka na tom papieri, tak sa dohodneme. Čísielka tam. Povedzme si, že takto odmoderovať to dokáže ktokoľvek. Tak. Ale určite. Však nič nehovorí, pre Boha. Však on tuto si zavolal dobrý hosti, nech to trošku odmoderuje, a on tu sa potom bude tváriť, že joj, ak som to dobre. Ej, kukni, koľko ľudí to už videlo, vieš. A my tu A vraj bude ticho. Tak môžem. Ale ja som presne toto vedel, že ty si povedala pred reláciou, že ja neviem, ja budem asi ticho celú reláciu. A presne som vedel, že ja tu nemusím byť, alebo teraz aha, pozri, v Ružine je 5:30, môžem ísť domov. Toto sa mi strašne páčilo v tom vašom štúdiu. Jablonka, Viničné, Ružina, Sečovce, tieto časy, toto je super. Koho toto bol nápad? Jasné, že nebol môj. Keby veľmi, bol, tak by som to nepovedal. Pozrite sa na tie hodiny. Hej, veľmi je to vtipné. Ten chalan, čo nám vlastne celé toto štúdio kreslil a dizajnoval, tak jeho. Akože je to taký for, že on zase není úplne prvý, hej, že toto už použili aj v iných. Ja viem, ale je dobrý. Je dobrý. Mne to prišlo vtipné, no. Mne to prišlo vtipné. A mne prišlo vtipné ešte jedna vec, keď sme boli teraz v Gemerskej hovorke cez víkend, tak po zápase tam bola typická inoligová záležitosť. Vy ste to ešte nevideli, ale pozrite sa na to, lebo toto my na inej lige ľúbime strašne. Keď poprší, aj takto to dopadne. Toto je iná liga. Či čo je iná liga? Toto je iná liga. Ja to odkerujem. Iná liga, toto je akcia. Páska. Páska. Toto je iná liga, nie? Ale ešte mi vysvetlí, nestalo sa, že vlastne domáci prehrali zápas, tak im kvázi chceli poorať to ihrisko? Toto bolo vedľa ihriska, ale poorali akurát tak seba. Všetci boli zablatení až, podľa mňa. Lepšie ako byť pokolená a mokrý. Ale ja som veľmi rád, že máme toto videjko, pretože chytím sa to, čo sme tu riešili pred štúdiom. Niekto si tu robí vodičák. Si to nepochopil, lebo ste ma nenáli dohovoriť. No, ja si doplňujem vodičky. Na C-čko, D-čko a E-čko. Aha. Čiže týmto by si vyšiel. Lebo vyhral 75 000 na farme a chce si kúpiť traktor. Tak. Fakt? Áno. A čo budeš? Pôjde bojovať na Ukrajinu. Na margo toho, presne takýto typický fanúšik, ako bol tam, čo to chcel odšoferovať, sa nájde v každej jednej dedine a presne toto sú tie typy fanúšikov, ktorým sa nikdy nezavďačí ten hráč. No v Celtiach určite, pretože si pamätám, že som tam robil aj inú ligu naposledy a tam to bolo tiež fany celkom tak. S fanúšikmi. Tam je to, ako sa hovorí, prúdke. A človek si myslí, že nehrá takedy doma.
tak by som to asi zhrnul, ale snažíme sa robiť poriadky po zápase s hráčmi. Akože myslíš Šomrošov, hej, z tribúny a tak. Tak. Ale nedá sa vždy, ale je to maličký krok k úspechu, už si myslím. A trénuje vás stále ten tréner, ktorého sme mali vtedy v inej lige? Nie, už nás trénuje. Druhý tréner už nás trénuje vlastne Roman Radoš, tým toho zdravím. Cez víkend aj chytal a boli sme bez trénera chvíľku a on to zobral pod svoje krídla. Asi myslím, že sa na tie pomery piatoligové dosť dobre tomu venuje a má chuť s nami prasovať. Dobre, a ty teda si doplňuješ vodičák, C-čko, D-čko, čo chceš robiť, šoféra z povolania alebo kvôli čomu? Vždy sa ti to zíde a mňa krútiť volantom baví a tým pádom, že sa všetko rozrastá, treba voziť viacej materiálu a jednoducho B-čko mi už na to nestačí. Uh-huh. A rozrastá sa čo? Čo je tvoje povolanie? Chceme o tom hovoriť? Veľmi nie, ešte o tom nemôžem hovoriť. Ešte to tajné? Áno. Nemám. Kej to vím, kde si vrál? Piatok? Piatok. Tento? Tento. Mm. Keby budúci? To už bože. Presunieme tak čas. Na začiatok leta. Ak to vydáte, tak môžem. Ježišmaria, tak zreprízovať môžem. To už dovtedy budem aj odvolaný. Bohužiaľ. Tak ho zavoláš druhýkrát. Inak Leo si teraz nahodil. Pozri sa, ideme od Mesuta k Leovi. Čo odvolaný? Teraz je sa tá stolička. Kto ťa odvolá? No tak... To aj tak, to sa rieši v prvej triede, že normálne ideš na koberček ku starostovi, alebo čo? Niekto má, kto má seba reflexiu, áno, tak po takomto výkone svojho mužstva by aj mal ponúknuť asi svoje miesto. Ale ako spomenul Mesut, to isté sa stalo v Ľubietovej pred zhruba 7-8 rokmi, kedy nečakane skončil tréner. A ja ešte ako vtedy aktívny hráč, pomerne mladý, v dobrom futbalovom veku, som si povedal, že nemôže to ostať bez trénera, tak som ponúkol chlapom, že ak mi dajú možnosť, tak to vezmem a vidíte. To 7 rokov je dosť, to už by sa mohol pobrať, fakt. Tam súhlasím. Sevine neskončili s futbalom jedno obdobie? Skončili, ešte keď som ja mal nejakých 19 rokov. To si pamätám, že sa v Ľubietove ani futbalom. Áno, vtedy moja generácia bola slabá, tak aha, s tým sekli v Ľubietovej, vychovali sme si nejakých žiakov, dorastencov. Paráda. A na nich to vlastne teraz u nás stojí. A však robíš to pekne. A kto ťa môže teda odvolať? Ako to funguje? Starosta? Nie, starosta u nás s futbalom nemá veľa spoločné. Máme výkonný výbor, ktorého som súčasťou aj ja. Ja, čiže sám seba môžeš. Určite. A máš právo veta? Uvidíme. Ešte sme sa nedostali k tejto otázke. Hej, no ale už tak hovoríš tak podozrivo, že ako keby to fakt sa triaslo pod tebou. Nie, ja som odhodlaný pre ľubietovský futbal pracovať naďalej, takže pokiaľ trpezlivo so mnou bude, tak som odhodlaný. A to každý deň trénujete? Ale... Tak my napríklad každý deň skúšame v divadle. Každý deň dvakrát. Ráno jeden tréning. Ja aj teraz som prišla z divadla, lebo sme mali skúšku, my každý deň skúšame. Ale ty si profesionálna herečka, toto sú profesionálni inoligisti. Ale keď sa chcú dostať na tú profesionálnu ligu, tak musia každý deň... Ale oni sa tam nechcú dostať. Ale my sa tam... Ja aj tak to je o inom. Ale oni sú v inej lige. Dobre. Tu je no, tak koľko lepšia propagácia, jak v Lige majstrov pomaly. No, to nie, ale jak v prvej lige našej. Tak tomu ver, však iná liga... No páni, u vás sa koľko razy teda? Koľko razy trénujete do týždňa? Piatok. A potom nevládzu cez víkend, vieš? Jatok, lebo hneď môžeš ísť aj na pivo. Áno. Lebo je sobota na druhý deň a je voľno. A potom je futbal za trénerom Rado. Celce musia mať aspoň 3 tréningy. 3 tréningy máme, no útorok, štvrtok, piatok. Vy máte 2, tipujem. O, 2 za posledný mesiac, myslíš? Aha, tak? Nie, dostali sme sa k tomu pred zápasom. Kika ma teda vyspovedala ako trénera. A priznávam, zimná príprava bola slabšia. Boli nejaké objektívne príčiny. Nedostali sme riaditeľky školy v našej obci telocvičňu k dispozícii kvôli korone. Na umelej tráve v Ľubietovej spravili vlastne kozisko pre deti. Takže čo sme mali predtým roky vytvorené dobré podmienky na trénovanie, tak sme tento rok museli improvizovať, čo sa prejavuje aj na začiatku jarnej časti. A nedá sa umelá tráva platiť jednoducho? Keď si zober, že 80 eur stojí hodina. Aj niekde aj viac, určite niekde aj viac. Ale ja som počul takých majetných ľudí, čo súťaže vyhrávajú, tí to dokážu celému týmu odtiahnuť, nie? Tak my sme umelú trávu mali. Dobre. Domča, ty si východňarka, asi jediná tu z tejto partii. Meso, ty si Bystričan, nie?
Leoško Deto, tuto chalana máme zo západu, alebo tak Prievidza, to je taký stredozápad. Už minulé sme sa s Obžerom na tomto sporili, ten vraval, že stred, ale ste v západoslovenskom tomto regióne a ty si tu jediná východňarka. A teda východňari sú tí najlepší fanúšikovia. Tak no, neviem, ty my si sme nikdy, nikdy si nebola na nejakom dedinskom zápase? No jasne, že som bola, však celé detsko. Vzbudzi som bola tam, kde som vyrastala v tej dedinke. To je taká malá dedinka, 6 kilometrov od Michaloviec. A každú nedeľu sme chodzili na futbal. Vieš, čo to bolo? Toto? Ča? Ešte sa hráva v Budzi futbal? Zbudza, ne Budza. Zbudza. Zbudzi, hráva. Teraz neviem, či sa tam hráva, priznám sa, lebo už som dosť rokov preč z dedinky Zbudza. Ale každú nedeľu sme chodili na futbal. A chodilo sa do vedľajších dediny, že Staré, Oreské, Zalužice. Ej, Zalužické polo, Rúžami. Ale Oreské sme tuži mali aj v hlasovaní, či? Počkaj, ale Oreské, ale myslím, že Oreské z Nazahory, nie? Nie, ja už neviem. Nie, Oreské. Selce sú, tuším, 4. Je staré Oreské. Sú niektoré dediny, ktoré sú aj na východe, aj na západe. Selce sú 4 na Slovensku. No, áno, to viem. Čiže neraz sa mi stalo, že ja si ešte na mape hľadám tie oné dediny, že či sú vedľa seba blízko, aby to bol derby, vieš? No a minule mi hodilo, že 300 km od seba dediny, pozerám v jednej súťaži, tak to dedina je, a potom pozerám, že Oreské, ale nie je nejaká iná. Tak 5-6 ich bolo na Slovensku, tých dedín. Ja som preto spomenul tú Zbudzu, či ano? Ešte hrajú, pretože kým si tu tak povedz, poznám chlapov z inej ligy a ja možno ich vybavíme do hlasovania a možno sa tam objavia. Čo, tak idem volať domov, či kto tam hrá, či čo? Či vôbec sa ešte tam hrá futbal. No počas môjho detstva, ti hovorím, každú nedeľu sme chodili na futbal s otcom. Pivo, futbal. Na rozhodcu ponadávať. Tak. No. A bavilo ťa to ako dieťa? Vieš čo, ja som sa tešila. Akože to bola fakt, že taká detinská slávnosť pre nás. Fakt to bolo akože super. Sa teším. Hej, Ivanko, a teba som... Teraz som sa tak zamyslela, že... Tak poď ešte, poď dajaký spomienku, poď. No nič, no tak ja som sa tam aj zaľúbila do dajakých futbalistov. Môžeš na kameru. Ale tvoj súčasný muž to určite nebol. Ten tam nehral, to tam ruku do mňa. Môj muž nehrá futbal, to by vyzeralo strašne. To hej, to by som si pozrel. Áno, môj muž je tiež herec. Takže to nepýtali sa. Ja len hovorím, že keď... Ďakujeme. Aj ten Maradona z Betliara vlastne svojím spôsobom herec. Je herec. Ale počúvajte, ináč, akože tu sme sa presne bavili, že futbal je fakt istým spôsobom tiež také herectvo. Vieš? Hlavne po... Na v tej šatni, čo tam sa musí diať. Takéto niečo ti ukážem za chvíľočku. Hej. Asi tak o 10 minút. A môžem to aj dabovať? A to je taká ochotnička. Tu, ak nadabuješ, tak to bude skvelé. To bude skvelé. Ale ešte predtým idem k tebe ešte, Ivanko, pretože ty to naozaj máš celé zmaknuté. A ty predsa vieš, kto kde hrá. A tých zahraničných ma zaujímajú. A neponúkaš mi tieto zápasy zatiaľ. Niekde majú Korejcov, niekde majú Afričanov. No, a kde majú, to hrajú? Je to zaujímavé, ale vieš, Kupko, ako sme sa bavili, že nás zaujímajú zápasy 6 a nižšie. 6 a nižšie. No a väčšina týchto... Korejcov? Ako nazvať, cudzíny hráčov, to je jedno. Aj Ukrajinci tu hrajú. Povedz, kadiaľ sú. Internacionáli. Aj Vietnamci dokonca sú nejakí... Aj z Afriky veľa hráčov je, ale to všetko 5. liga, 4. liga, 3. liga. Ak vám môžem dať tip. Je ich málo. Minule sme hrali prípravný zápas na Polomke a tam majú strašne veľa Brazílčanov. Hej, ty jeden. Dobre, poďme. Zamknite si šatňu. Latino. No dobre, čiže máme v našich takýchto akože... A v 5. lige hrajú? Určite, áno. A máme kamaráta, s ktorým som ja osobne hrával, takže viem Afričana z Kamerunu. A ten hrá za koho? Gabo Kamdem, Gabo, pozdravujem ťa. Za handlovú hráva 5. ligu. Ja som s takým typkom z Tornali, ty hrajú 4. Tornala. No. Tak tam bol taký Nigeričan, s tým som robil rozhovor. Ale videl som, že aj Korejci sú nejakí. Je ich veľa. A hlavne to je v kluboch, ktoré sú dosť premotivované. A točia peniažky, vrážajú do toho klubu, chcú niečo dokázať. Tak tam majú takýto hráčov. A sú tí hráči dobrí? Naozaj? Tak niektorí áno, hej. Viem o takých, čo sú dobrí, ale sú aj takí, čo sú priemerný. Ako... Nie sú to jednoducho rozdielový hráči. Nie sú to rozdielový hráči. No. Rozdielový hráči hrajú prvú, druhú ligu. Tí z Európy, hej? Jasne. Alebo z Afriky, hej? Čiže sú tu nejakí také, čo tu aj pracujú, hej? A popri tom hrajú futbal, ale nie sú to extra, ako hovorí kolega, rozdielový hráči. Čo si sa chcela Domča opýtať? Neviem, zabudla som. A dvakrát si išla do neho? Išla som dvakrát a odišlo to. Tak. Že? No daj.
Spýtaj sa. Počkaj, ty si povedal, že premotivované. Čo znamená premotivované kluby? Premotivované, to znamená také, čo majú za sebou nejakých mecenášov, by som to nazval, podporovateľov, ktorí... Strašne chcú? Nepochopiteľne vrážajú do dedinského futbalu peniaze, čo je skaza dedinského futbalu, čiže... My to hráme zadarmo, aspoň ja hrám zadarmo, neviem ako ty, ak máš nejaké... Napríklad Domča sem prišla zadarmo, no, hej? Nehovorte to, a keď vám ostatní. Poviem, ja som ani zadarmo ani sem neprišiel. Dobre, ja zadarmo nič nerobím. Rád sa s tebou podelím o svoj honorár. Ja ti to že dáme si na polky. Ešte drinkov som donesol na schvál málo, aby ste nedobrali po 10, hej? Nie, vysvetlím to jednoducho. Máš tým 11 chlapov, hej? A trom dáš po 500 eur a tým ďalším, ako 11 minus 3, či koľko, 7 nedáš nič, ano. Tak ty 7 sa naserú s prepáčením, lebo tým trom niečo dávaš. A vtedy sa môže stať, že ten futbal sa akože troška, tie vzťahy sa narušia. Čiže, buď moja dáš teória, všetkým, alebo nedáš nikomu. Moja teória je, buď platí všetkých, alebo nikoho. Ano. Tak ja som nedal nikomu. Zvládol si to. Tak čaute. A prišli ste. Chlapci, odchádzame. Odchádzame. Aspoň tento drink si zoberiem na pamiatku. Áno, to si môžeš. No. Čo som dožne, 4,50? Koľko to stojí? Cez internet 2,50. Keď to kúpiš odo mňa bez DPH-čky, aj za 2 ti to predá. Ak sa môžem tejto téme zapojiť teda, ako vravíš... Inak som chcel k tebe prísť, ale kľudne si zoberieš. Na jednej strane ty to, ako ty hovoríš, mecenáši, z časti je to skaza. Na druhej strane odo mňa klobúk dolu pre všetkých, ktorí sa starajú o futbal, celkovo šport na Slovensku, ktorý je finančne podvyživený a vrážajú do toho peniaze. Ale súhlasím s tým, v Ľubietovej taktiež ideme cestou, že majú chlapi párky a pivo. Ano. Po zápase určite nechceme ísť cestou nejakej finančnej odmeny. Za tým si stojíme, ale vravím, pokiaľ sa nájdú borci, ktorí sú ochotní vráziť do slovenského športu, tak... Ako to jednoznačne súhlasím, klobúk dole pred tými ľuďmi, čo dávajú. Lebo sú to pre mňa dobrodruhovia, ktorí vlastné peniaze ukroja z koláča vlastného od svojej rodiny a dajú peniaze do futbalu. Čiže títo ľudia majú obrovský obdiv u mňa. Ja by som zabila svojho. Dokážeš peniaze dať svoje. Hej, do toho, to klobúk dole. Lebo suplujú štát, ktorý nedostatočne podporuje futbal a šport celkovo. Hej. Ale zase... Šport mohol lepšie. Ale zase... Nič teraz som nezabudol. Prepáč, už nikdy nič nepoviem. Ale zase... Všetko má nejakú svoju mieru, hej, že netreba to plne prehnať a nie v 7. lige, kde sa hrá pre zábavu. Tam by som nejaké peniaze veľké do toho osobne nedával. Majú párku a pivo. Párku. Musí stačiť. Jednu. Tak. A jednu po jednej. Leoško, pri tebe sa teda pristavím, keď už si zobral to slovo a títo ti ho zobrali zase naspäť. Úplne prvá časť inej ligy bola práve u vás. Za prvé vás poznáme, za druhé mne sa páči, ako aj marketingovo snažíš robiť proste tú Ľubietovú. Však kde ste boli? Na Exprese? Ale áno, mrví sa to. Regionálna Banskobystrická televízia nás taktiež občas... Aj to kvôli tomu, že som tam bol ja, to preto. No povedzme potom... si, ako to je. To je asi všetko, ale... Ja však na Exprese ste boli niečo to z niečím. To stačí, nie? Najpočúvanejšie rádio na Slovensku. No určite. Takže... Ale ešte vás niekto nejak zdieľal. Tuto ste riešili, že nenastúpite do tej milionárskej súťaže a podobne. To kde bolo? Určite to bolo na Exprese, áno. A čo ste, ešte ste tak, kde dačo mali? To som nepočul, to bolo na Exprese, král. Nie, normálne vydal, vieš. Vyhlásenie. Vyhlásenie, ale také leovské. Normálne, vieš. Tri odstavce a... Že gramatické chyby. No, tak je. Ale iba nominatív množného čísla, inak úplná pohoda. Čiže úplne prvá časť inej ligy bola teda v Ľubietovej a to ja vždy s tak obľubou hovorím, že to bola jediná časť v histórii, kde sme nerobili klasické hlasovanie, že sa dva zápasy medzi sebou mastili, že kam prídeme. Napríklad Celce sa dostali do inej ligy až na tretí pokus, čo sme ich dávali do týchto hlasovaní. Teraz ma napadlo. No. Ja si pamätám, že ešte keď som hral za Šalkovú, tak bol nejaký súboj medzi Šalkovou a medzi Brodom a tam niekto nejako ofejkoval dokonca to hlasovanie. Pamätáš si to, že nejaké boti a nahádzali si lajky? Neviem, ako sa to dá robiť. Toto sme mali aj 2 týždne dozadu, obidvoch sme vylúčili. To je to furt. To je už extrém toto. Počúva, ale keby to, ja to stále hovorím, keby to urobili aspoň trošku normálne, hej, ale oni ich nadrbú 150 pod seba. A keď tam máš High, Tran, Moon a DJ Fan a proste rozklikneš ho a... nula priateľov. Alebo 5, hej, že medzi sebou sú tam. Alebo či naskočí zrazu 300 lajkov, tak nie si debil, že si to nevšimni. Me sú dve, povedz, koľko máš followerov takýchto. Dve svoje. 50. No, povedz pravdu. Ale liter mám normálny. No, a presne takéto veci sa stávajú. Ja hovorím, keby boli inteligentní, tak ja si toto vôbec nedokážem proste uvedomiť, keď to dá
raz za 10 minút, hej, keď tam naskočia proste normálny a zase tam dáš jedného nie, takého. Nie, sa to robí, ale poviem, sa to nedá robiť. Je to možné, že to musíš. Hneď. Je to možné. Možno je tam nejaký premotivovaný mecenáš, ktorý to potrebuje siliť. Premotivovaný mecenáš by prišiel, strčil do vrecka a už by iná liga bola. Hlasovanie sa tento týždeň. Čo si myslíš, ako sme sami dostali do prvej inej ligy? Ešte, ale inak toto sme naozaj takéto ponuky dostali. No. Prisahám, akože nebolo to veľa, ale dvaja, traja v tej histórii, čo to 4 roky robíme, tak normálne mi zavolali, ako sa my tam dostaneme. A ja normálne musím vás dať do hlasovania a keď vyhráte hlasovanie, on že aké hlasovanie? Normálne príďte v nedeľu, koľko to stojí? A ja vrajím, ja nemám ceník, to proste takto nie je, hej? Že nie, u nás to proste nič nestojí. Si mal normálne zadať cenu nejakú. Ale už by to nebolo ono. Ale vieš, to nie je to sa rýchlo rozkrikne hlavne. To je jedna vec. 75 tisíc keby dali. No. Výnimka by sa dala spraviť. Už rozmýšľa. Tak, už ich nemá. Už to ide v hlave. Tak koľko máš ešte, povedz. Tak tú umelú trávu platil, vieš. No. Tak ešte 50. Neužívajú ma do kaďakých štúdií po večeroch, takže zadarmo. Naháňame si takto followerov, vieš, no. No a Leo, ešte teda sa vráti k tebe. Nie, nezobrali sme peniaze za inú ligu. Nikdy. Určite nie, veríme ti. Ale Bedring platí dobre, takže je to všetko v poriadku. A Leoško, teda boli sme u vás tú prvú časť a teraz sme u vás boli aj poslednú časť. A my si teda pozrieme, aký si ty kapelo a čo všetko robíš preto, aby si sa do inej ligy dostal. Takže poprosím ďalšie videjko, tuto pán motivátor a kúpač v jednej osobe. Učte sa. Rozcvička v podobe nízkeho skippingu. Poctivý stretching. No a pár motivačných slov od trénera. To je tá najlepšia kombinácia pre vrcholové výkony. Chcem vás vidieť jazdiť po zadku, jasné? Prije veľa ľudí, prišla telka, tak si nespravte hanbu. Pome chalani, pome. Baník! Pome. Futbalisti pripravení, ešte skontrolujeme kamery na lavičkách. Au. Môžeme sa tam ísť spolu pozrieť a prehodnotíme situáciu, dobre? Skočíme, tu je pokolená vody. Ja to tu poznám, páni. Celý do vody, celý. Ale voda pekná. Pekná zelená. Že ju mám pokolená, tak sa tam pekne zabudí chlór dať do nej. Podľa mňa, keby to nemoderoval... Inak už sme vo vysielaní, ak by ste chceli vedieť. Keby to nemoderovala Kika, podľa mňa, ty by si tam nešiel. Rozhodne, súhlasím. Hejže, Kika ťa tak očarila, že vyzločím sa, pôjdem tam, idem. Kika vie ako na chlapov, nebudeme si klamať. Takže je to tak. Neviem, či to bude aj v celkovom zostrihu nášho zápasu, ale... dala mi teda výzvu, že ak zvíťazíme, či som ochotný, vravím, samozrejme, že teda do toho pôjdem, že čo za to? Áno. Tak prehrali 0-5, hej? Prehrali sme, áno. Ale stále do mňa išla, búšila, ale poď, ale nie, veď bude sranda, veď hýbaj. A tak vravím, dobre, Kika, že si to ty, tak kvôli tebe idem. Poznám to kúpalisko, vedel som, že... Že sa neutopíš. Že vody nebude. Vedel si, nebude že... veľa, takže spravili sme takú... Plávať vieš, áno. To sme a bola taká zelená na povrchu, tam bolo ešte nacikané z minulého leta, jaj. Nie? Ale to je dažďová voda, ktorá sa tam hromadí, hádam od leta, kedy sa bazén vypustil. Dokonca som tam našiel mŕtvú myš plávať, no. Takže... A Domča by ťa tiež nahovorila, nie? Určite. Hej, no tak poď. Vyzerala ako Mitch Buchanan. Ale ja by som ťa nahovorila tak, že skočíš celý. Nie iba takto, že kolienočka si idem. A toto bolo všetko, čo si to predviedol? To iba toto, chápeš? Aj, že si zahodil tiež. Nie, že nejaká rybička a všetko. Poznám ťa lepšom svetu. Prehrali sme, prehrali. Leo po 30-ke je nový Leo. Bál sa, že mu kríže chytí. Nový Leo. Koľko stupňov mala? Čo si? Neviem, ale bola svieža určite. Lebo keď si, ty máš otvorený profil na Facebooku? Ani neviem. Hej, lebo akože máš tam tie veci z minulosti, všetky, dajú sa dohľadať. Tieto, myslí? Čo, tieto boli ešte dobré, ale tie picové, vieš? Jaj, oni. Výjazdy legendárne na Ukrajinu a podobne. Ale zažil som. Ale o tom je to? Zažil som už rôzne situácie. Aj, alebo rôzne keď si, ja si pamätám, keď Bystrica hokejová, však ty si šéf fan klubu, nie? Stále, sa tam odkám, no. Tak sa pamätám, ako dával zvane príspevky. To si pamätáš? Dajte nám supera,
a zvane normálne sa točil, už bol úplne rozobratý na šrot. To boli krásne veci, no. Diváci si to naši neužijú, tak to strihneme rovno a ideme ďalej. A pristavím sa pri tebe, Dominika, pretože posledné video, ktoré som ti slúbil, je podľa mňa obrovský herecký výkon. Nazval by som ho až brutál ochotnícky. Fakt? Ale ty to potom zhodnotíš, ale daj si pozor, lebo máš aj syna, že? Mám. Tak ak bude futbalista inoligový, daj si pozor, aby si nedopadla tak, ako táto pani z Valaskej Belej. Poďme na to. No. Máte syna však? Mám. A ktorý to je ešte raz? Patrik Korenačka. Viete čo, ja som není bohviaká taká tá futbalistická osoba. Lebo je K s veľkým K. Vykašli sa na ňo, na babavku jednu. To je hrozné. Že to mala poženia, bude to si kvážiť. Ešte by ho ovkala s renkami, jak pasom mu hore dole. No mne sa vidí, že skočím tu na krv. Asi ho utopím, jak mača. Normálne mi je teplo z toho. Kuraš, vyraj. Spíňa jedna hnusná, na nič hodná. To ešte rozčulovať na takých anciášov. Sa mu kopnem do tých pajíc. No, vysoko. Ty šestka jedna! Čo sa vám na tie pozemí? A druhý čas si mu nedal! Basovník zvolen! Nemoj si nezvolen, si zvinný a ten druhý niečkého apoštola. A mne to nerobí dobre na moje šerco. Treba s kľudom na ňu, už je postaršia. Ešte ho chcem oženiť, no. Som stará jak republika. Oženiť ho chcete? No však, ale ja vždycky hovorím, maj 100 frajerok, ale jednu ženu si povedať. Domča, čo je? Ja nič nehovorím, lebo ja sa bojím, že keby som niečo povedala, že táto žena by ma našla a skončila by som zle. Ako, myslíš, že ako nevestu by ťa? Už má 99. frajerku inak, tak už by prišiel k tebe. Vieš čo, ja neviem, čo ti mám k tomu povedať, lebo mne je tak divne mi je z toho. No. Tie nadávky a toto všetko, vieš. Ale mala také abdávny, nie? Také šeliaké, kopnem ťa. Neviem, na to, že začala, že moc není futbalová fanúšička. Áno, tak sa to veľa prežívala. Presne na to, že ak začala, joj, ale to ja neviem, čo poviem, uvidíme, tak nejak ju to veľmi chytilo. Ale akože, keby sme to zobrali vyslovene, že vykašlíme sa na to, že to bolo na futbale, že taký herecko-ochotnícky výkon, uverila si jej to, hej? No, uverila som ju úplne. Hej. Taká som šoknutá z toho. Ale tak neviem, no. Neviem, čo mám. Ja fakt neviem ani, čo mám na to povedať. No za mňa akože brutálny výkon, toto tuším. Ako výkon, hej, ale akože... Akože aj jedna matka tak na svojho syna nadáva. A to nie, bol, na svojho, nie na svojho. Práve, že synáčik bol v poriadku. Aj on bol v poriadku. Tak komu tam kopnú? Na superovi. Na superov. Všetkým len nie syna. Tak. No, tak. Takže už je to v poriadku, áno? Hej, to... On si ho bráni. Na ostatných, tak. Bráni si ho. No, málo kedy sa nám stáva, však inú ligu chalani vysledujete, že by toto robilo ženské pohlavie, to nazvem, alebo teda mamičkárske. Skôr chlapov máme takýchto, ale no, toto bol aj za nás. Sme zvyknutí naozaj na hrubé zrno, ale toto bolo, a ona vedela, že ju točím. No to som sa chcela spýtať, že ona vedela? Jasné. Tak potom sa aj predvádzala, vieš, to mi tak ženy hneď... Tam mali len tak. Ale to mi ženy hneď, keď sa zapne kamera, telefón. Ako bol to telefón? Adam to točil, brat môj. Ale vedela o tom. Však toto normálne ona išla 20 minút, vieš, úplné bomby. Herečka. Veľa, nie? Úžasná. Hovoríš, že je stará, ale podľa mňa minimálne nejakí ochotníci z Brezna by ju zobrali. Určite, určite. A keď sa to odvysiela, tak ti tam možno aj dá nejakú žiadosť potom. No. V tomto čase, kedy spúšťame toto štúdio, tak už je to odvysielané, takže už je z nej hviezda. Už, dobre. Už je z nej hviezda. Dedi, nevieš, čo to musí byť? Inak tí ľudia si to vôbec neuvedomujú, ale kľudne povedz tým Mesut, keď sme urobili v Selciach u vás inú ligu, tak má to odozvu veľkú, nie? Má to odozvu, ľudia sa na to tešia. Veľmi dobrý projekt. Ale vždy tí ľudia vedia, že tam je aj kamera, ale ten zápal pre ten boj ťa jednoducho pohltí a ukáže svoju pravú tvár. Počkaj, keď ti hovoríš, že to má taký dosah, no tak ja musím tu tiež niečo povedať. No daj. My s mojím mužom, ktorý je tiež herec, to som hovorila už. Hej. Tak tiež sme sa nepýtali. Hej, to nevadí, absolútne. Ale keď to má taký dosah, vieš, tak my chodíme po Slovensku, po celom Slovensku. Ja som ti slúbil, že si môžeš urobiť reklamu. A tiež kamerujeme s deťmi, akože také najkrajšie krásy Slovenska. A máme takú reláciu, že mama, tata, my.
A tiež sme na YouTube, na Instagrame, na Facebooku. Takže vlastne títo fanúšici futbalu, čo pozerajú, tak keď by náhodou po zápase sa chceli niekde prejsť s deťmi, tak môžu si pozrieť našu reláciu. Ale mama, so svojimi tata, deťmi. My so svojimi. Ja. Áno, áno, my ťa odpromujeme, neboj sa, bude to aj v texte. Keď lebo keď Ivan, hovoríte, keď že, pritom, že to má taký dosah. Nechce sa odprezentovať, čo sme sa bavili pred reláciou. Áno, poďte si, urobte si reklamu všetci. Tak kúde, začni ty povedz, čo máš na mysli. Áno, áno, vravím, Ivan robí pre futbal.net a sme sa bavili o tom, že je to momentálne skvelý projekt, že na jednom mieste si nájdú tí ľudia výsledky zápasov, všetko vlastne ohľadom futbalu skrz Slovenský futbalový zväz a zároveň je tam momentálne aj veľmi kvalitný materiál o futbale, o športe celkovo, takže za mňa klobúk dolu, ako to vymysleli. Jednoznačne som rád, že si to povedal a súhlasím s tebou a preto som hrdý, že som súčasťou tohto projektu, pretože je to tiež propagácia dedinského futbalu a futbalu ako takého na každej úrovni od mládeže až po mužov, podobne ako aj iná liga, pretože je to tiež podľa mňa fantastický projekt, ktorý treba podporiť, pretože ten trend futbalistov bol klesajúci, registrovaných, a teraz vďaka týmto projektom tie čísla možno pôjdu vyššie. A čo som chcel ešte povedať, vypadlo mi to. Dobre, ja som nič nehovoril. Myslím si, že si mu krásne nabil. A presne... Ja by som nabil aj Mesutovi. Ale on má dosledovateľov. Keď nemôže ešte o tom svojom biznise rozprávať, tak smola. No. Už viem, čo chcem povedať. Keď začínal futbal, naštartoval, tak ľudia to zatracovali. Hlavne tí starí funkcionári, čo vyplňali zápisy perom na papier. To je hlúposť, aké počítače. My to tu robíme 50 rokov papierom a perom. Aká je to hlúposť, nejaký futbal, nejaké počítače. Dneska títo ľudia, ktorí ešte žijú a je ich veľa, tak povedia, že to je super vec, ten futbalnet, aj to super, super vymysel, kliknem si na to, pozriem sa, ako hrála Horná Dolná na druhej strane Slovenska, neviem, Eška Močovody. A... taký Močovody si zabil. Taký není tým, ale... Tam chce, ale každý skončiť. Taký tým není, ale... Nájdeš si všetko proste. Ale Lea, ak vyhodia, tak podľa mňa Močovody by si mohol trénovať. A ja sa čudujem, že po tom mojom nedeľňajšom kúpeli moje Močovody sú v poriadku. No čiže, áno, tak čiže, áno. To som chcel ja iba z tomto, rozumiem, čo si hovoril, iba chcem zduplovať to, že my prakticky vysielame inú ligu od tejto jarnej časti aj na RTVS-ke, ale samozrejme trošku akože je v úzadí aj to, že spolupracujeme aj so Smečkom, čiže s futbalnetom a sportnetom, takže pomáhame si navzájom a keď budete chcieť, naozaj zopakujem to aj teraz na záver, hejtovať nás za to, že ktoré zápasy vyberáme do hlasovačky, tak tu je proste ten chalán, na ktorého to spustíte. Tam mu dajte v titulky. Aby vedeli, kde písať. Budúci tréner. Dúfam, že vďaka tebe zajtra si zapnem Facebook a budem mať tam 1000 správ. Môžem one lustrovať. Ja som si istý, že určite budeš mať žiadosť od Martiny Babicovej na Facebooku. Áno, toto sa chce. Keď si to načal a teraz nikto nevie, o čo ide, vieš? Načali sme a necháme to ako 13. Leo tu chcel sa presadiť, lebo ty si hovoril o tom, že ti píšu baby, hej? Tak Leovi tiež píše jedna. Ale dlhodobo a vytrvalo. Inak aj mne to neviem. Možno aj mne. Potvrdil si? Inak. Nie. Možno aj mne a nevšimol som si. Isto. I podľa mňa aj Dominike. Podľa mňa aj môjmu mužovi. Neviem, teraz som ja vedla. Ja nech ti Leo povie, ja ju nepoznám. Vidno, vidno. Aj bolo dačo? To je pekné. Nebolo. Ale poznáte sa aj osobne. Určite. Lebo mi nie, vieš. My len tak, že sledujeme tú vašu kauzu, tú vašu story. Ale sa mi zdá, že tak skončila pred pol rokom nejak. A ona ani nezačala. Ale tak živilo sa to. Živilo sa to na sociálnych. Tak nemusíš to živiť. Ale frajerku stále nemusíš nemáš. Nemusíš to živiť, ale nemám. Ja som sa sem chcel dostať. Lebo každý si robíme nejakú reklamu. Súhlasím, áno, už keď si spravili... A nevieš, keď ste si, nevieš na ktorú kameru, vieš? Tá kamera je tvoja pre oči. A do? Už keď ste si vy spravili teda promo, my tak... si vycháme odkedy? Vy dvaja. Už keď ste si vyspravili promo, tak áno, som... Pozri, ako ide na kameru. Nie, poď. Máš kontakt s priamo s ňou, presne tam je tá. Som mladý, bez záväzkov. Hypotéku. Finančne zabezpečený. Ale mám kamaráta, ktorý vyhral farmu. Poznám sa s Mesutom. A ak teda, ja nič, hej Leo. Ak teda chcete, založím si Instagram a môžete mi dať follow. Založ si TikTok rovno, tam máš šancu. Dobre, moji krásni. Takto by sme to mohli krásne aj ukončiť, aby to zostalo v tejto bodke, aby si zapamätali tie baby, že majú ti písať teda. A ja si myslím, že to bola šťavnatá výživná hodinka a som veľmi rád, že ste dnes prijali moje bezplatné pozvanie do tejto relácie. To sa myslí vážne?
Ďakujem ešte raz. Ešte raz. Mesutovi. Ďakujem za pozvanie. Rád som prišiel. Leoškovi. Ja by som ti ešte rád odovzdal do zbierky tento náš šálik FK Baník Ľubietova. Takže verím, že tu v ďalšom štúdiu bude vysieť. Isto, namiesto koho chceš? Arsenalu alebo Reálu? Lebo viem, že fandíš Reálu. Jednoznačne. Ja aj Arsenalu. Reálu. Ty tiež Reál? Áno. Však ale Mesut prestupoval z Reálu do Arsenalu. Takže dávaj nám tie nálepky, ideme už tam. Lepky. Dám, veď počkaj. Kľud. Ešte moje meno nepovedal, počkaj, Leo. Tvoje bude posledné. Jaj. Ivankovi Mriškovi. Ďakujem. A Dominike Výrostek Misárovej. Ďakujem. Tak mala si o čom? Mala som o čom, super, ináč že veľmi rýchlo prešla tá hodina. Čak, hej. A ty mi ešte teda povedz, že namiesto ktorého šalu to ideš teda dať? No, asi jeden z tých tvojich arzenálíkov pôjde dolu. Dobre. Ďakujem vám krásne, ďakujem aj vám, vážení diváci, a vidíme sa opäť o týždeň s novými hostiami, ktorí takisto prídu zadarmo.